Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videjka a toto je prvé videjko na tomto kanáli, takže nezabudnite like, odber a zvonček, budem vám veľmi za to vďačný. A dneska vám idem ukázať môj bicykel, na ktorom som na Instagrame a na TikToku dával, iba na TikToku, som dával moje skákanie na bajku. Takže idem vám ho celý ukázať a prvé, čo by som vám asi ukázal, boli pedále. Pedále sú proste normálne, ale chcem si už kúpiť nové pedále aj nové gripy. Aj keď sú úplne v pohode. Takže mal by som za to kolesa sú kolkatky. Len tak, by to zaujímalo, stalo 700 alebo 800 eur. Kolesa sú 26, vpredu tiež. Brzdy sú už také troška úplne v rici. Sú už troška zhohnuté, lebo dosť veľakrát som na ňom padol. Takže to je tiež druhá brzda. Prehádzovačka je od 1 do 8. Počkaj. Mne to ide iba na 2, lebo ja som mal iný bicykel a som si to vymenil s bratom. Takže potom sú to zašuchané kolesa. Včera som si umýval, už vyzerá hrozne. Potom sedačka. Nálepka bačové traily. Potom odprúženie, tu mám. Toto mám odomknuté, že môžem prúžiť. Toto je zamknuté, že nemusím, že proste mi to nebude prúžiť. To je vidlica. Potom tu už mám takéto veci. Kotúčové brzdy. Už je dosť zašuchaný. Je to od CTM-ka. Potom tu mám nejakú vec. Mám tiež nálepku Bad Trail. Potom tu mám takúto vec, proste zámok. Tuto mám tiež kotúčový. Tuto mám druhý pedál. Tuto mám takúto vec. Ale chcem si kúpiť nové gripy a nové pedále, ako som hovoril. A môžete mi napísať dole do komentárov, že aké gripy a pedále by sa hodili k tomuto bajku. A predné koleso nie je až tak zašuchané, to je dobre. Toto mal byť, sa mi zdá, že blatník, ale už tam není. Potom tu mám reťaz. A tu mám tiež, toto sami, neviem prečo, môžete mi zapýtať do komentárov prečo. Ja som padol a mne sa z tohto vyzliekla reťaz. Z tohto sa mi vyzliekla reťazka, neviem, keď to tam je úplne zatvorené. A môžem vám ešte ukázať nejaké veci, napríklad, jak idem po zadnom. Takže ideme na to. Počkaj. Ináč, keby ste sa ma pýtali, prečo mi stade vytiekla voda, včera som si mal bicykel a dal som si, jak je sedačka, tak tam som si dal vodu. Dlho som to nerobil. Mi to úplne moc na zadné, ale ešte, keby ste sa pýtali, na čom som to natočil, a tomto. A ešte také plus, že 400 eur. Mám tu tieto kocky na, aby sa nefúčal ventilku. Toto mám druhú tiež. OK, a práve som si vyfúčal koleso. Nevadí. V ďalšom videjku vám môžem natočiť, ako s tým dvíham koleso. Že dvíham. Takže v ďalšom videjku vám môžem natočiť to, ako si ho idem umývať. Potom tuto mám všetko. Toto môžete mi napísať dole, do komentárov, čo je toto. A by bolo všetko k tomuto videjku. A ak sa vám ľúbilo takéto videjko, tak nezabudnite like, odber a zvonček. A v ďalšom videjku si natočíme, ako ho umývam, alebo z baťových trailov.
A takže to by bolo asi všetko k tomuto videjku a za ja sa s vami učím. Čus.